sa obzrieme späť, spomenieme si, že sme na túto školu prišli ako mladí ľudia plní očakávaní a neistotí. Avšak počas týchto rokov sme sa naučili oveľa viac ako len o stavbách a navrhovaní interiérov. Naučili sme sa aj o rôznym hodnotám, ktoré sú dôležité ako priateľstvo, podpora, spolupráca či dobrosrdečnosť. Dnešný večer je o oslave toho, čo sme dosiahli, ale aj o budúcnosti, ktorá nás čaká. Pred nami je ešte toľko krásnych momentov, naše sny čakajú. Najvzácnejšie v živote nie sú veci, ale prežité chvíle. Niektoré pretrvajú akoby večnosť, iné sú len krátkými okamihmi, ale rovnako významnými a krásnymi. Naše deti sú našou budúcnosťou a preto potrebujú od nás veľa lásky, aby z nich vyrástli skvelí ľudia a plnohodnotné osobnosti. To, čo sme im odozdali a naučili ich, tak budú postupne vrácať a sa každý po svojom rohu.
Viem, že cesta sem nebola vždy jednoduchá. Zažili ste aj pády, chyby, či rozhodnutia, ktoré vás možno stáli viac, ako ste očakávali. Ale vedzte, že práve tieto momenty vás posilnili, naučili vás znovu vstať a nájsť v sebe silu ísť ďalej. Ste architekti svojho osudu. Každé získané vedomosti sú ako stavebné bloky, ktoré môžete použiť na vytvorenie niečoho výnimočného. Avšak vedomosti sami o sebe nestačia. Musia byť prepojené s charakterom, odhodlaním a empatiou. Skutočné vzdelanie vám dáva teda nielen intelekt, ale aj morálny kompas, ktorý vás povedie životom. Pevnou oporou vám na tejto ceste sú vždy vaši najbližší. Milí rodičia, svojim deťom ste vytvorili bezpečné zázemie. Každé ich víťazstvo je aj vašou výhrou, každý ich úsmev je aj vašim šťastím. Dnešný večer je poďakovaním za vašu neúnavnú podporu, obetavosť a lásku. Nemožno mi neoceniť prácu mojich skvelých kolegov, ktorí sa oddane a trpezlivo venovali vašim, ale teraz už aj trochu našim deťom. Dráha 4A, buďte svetlom vo svete, kráčajte s hlavou vstýčenou a srdcom otvoreným. Ďakujem vám za všetko a do života vám želám len to dobré.